Je to nespravodlivé. Kým obaja snúbenci majú 30 rokov, on hrá študenta a ona hrá 40-ničku na sklonku kariéry. Au. Mamba Dáša a Tony Porucha si taktiež zahrali v seriáli Nový život. A som vlastne maturant a som taký chalaní. Krázal. Som akoby taký režisér, vždycky povie, že som taký najväčší frajer tej školy. Čau, Mirec. Čau. Môžem s tebou hovoriť? Čau. Alebo si tak emo, že sa nebavíš s ľuďmi? Tony Porucha, ktorého poznáme ako skvelého tanečníka z The Pastels, ale aj ako Vietnamca zo seriálu Deluxe, hrá v novom živote gymnazistu. Reálne však má už 30. Máš prosím ťa. Chvíľočku, hej. Hovorí sa tomu verš. A to chcete na chrbát? Nie. Niekto na ruku, na stehno. Ja by som to vyskúšal prvý a ak to bude v pohode, tak potom pošlem ďalší. Toto by sme chceli asi každá, ak hovorím o ženách. Mať 30 a hrať študenta. Tak 10 rokov strihol dole. Ale on tak, vieš, je mu to každý proste tak háda. Takže je to také, že vôbec to není prekvapivé. V tom istom seriáli si futbalistku na sklonku kariéry zahrala aj Tonyho snúbenica Mamba. Ježiš, to je krásne. Fuj. Tá sa však moc nesmeje. Reálne má 30 ako Tony, no hrá 40-ničku. Ja hrám takú obstarložnickú futbalistku. Nie je taká stará. Ale je stará. Ale je to zábava, že on je teda maturant a ja som už po kariére. Čau. Končí život. Babi, poprosím, všetky si natrite bradavky. Tak budeme lietať dneska po tom trávniku, že nám zhoria. Pýtam sa, kto im toto len urobil. Dá sa pýtať Danici. Ja by som zase ťažovala byť ty. Červenám teraz trošku. Danica Hričová je kreatívna producentka a scenáristka. No už ďakujeme, je to zábavné. Maturanda obstarožná futbalistka. Je to tak? Bohužiaľ, no. Erika Barkolová, Televízia JOJ.